Tak takto začala naša akcia pondelňajšia milovníkov vodných fajok. Toto sa majú piesť klobasy, ale nič sa nedeje. Tak to je nachystaný grill. Uhlie sa žhaví. Tuto máme prvých hostí. Naša čajovnička. Tuto je kolektív našich mladých ľudí v krásnych maskách. Erika, Monika, Mirec. Áno, to je náš Román. Tak toto tu vyzerá v akcii.